Ahoj, poď si so mnou pripraviť domácu jablkovú ťahanú štrúdlu, ktorú som pripravovala spolu s mojou mamkou, nakoľko ona je na toto expert. Na cesto si v mise od robota roztop v 350 ml teplej vody 1 polievkovú lyžicu bravčovej masti a zamiešaj metličkou. Pridaj 1 vajce a 200 g polohrubej múky a použitím káčkového nástavca na robot ingrediencie spoj do jednej hmoty. Následne pridaj 400 g hladkej múky a štvrť čajovej lyžičky soli. Cesto mies po dobu 5 minút. Robot odstav, cesto premiešaj vylizovačkou, aby si zapracoval aj spodok, a teda všetko cesto, a opätovne mies ďalších 5 minút. Cesto ešte ručne spracuj tak, ako vidíš vo videu. Cesto by sa malo odliepať od misy a vytvárať vzduchové bubliny. Takto pripravené cesto zakry, ja používam na to kúpaciu čapicu a nechaj oddychovať pri izbovej teplote 2 hodiny. Medzi tým si nachystaj stôl a priestor. Na stole rozprestri čistú plachtu a jemne ju pomôž hrubou múkou. Cesto v múke poobaluj a jemne rozbálkaj. A teraz začína zábava. Cesto začni pomaly a opatrne naťahovať rukami. Ruky daj zo spodku cesta a opakuj pohyby, ktoré vidíš vo videu. Výsledné natiahnuté cesto by malo byť takmer priesvitné. V prípade potreby si cesto dodatočne pomôž hrubou múkou a prípadné diery zaplátaj. Po vyťahaní cesta, ako sa ti najtenšie dalo, ho jemne pokvapkaj rastlinným olejom a ťapkavými pohybmi rukami rozotri po celom ceste. Štetiec by bol v tomto prípade príliš drsný a cesto by mohol poškodiť. Takú poslednú štvrtinu cesta posýp jemne vrstvou strúhanky. Rovnomerne na ňu poukladaj očistené a nastrúhané jablká. My ich strúhame na jemné kolieska, aby jablká nepustili toľko vody. Jablká posýp cukrovou zmesou, ktorá sa skladá zo 120 g kryštálového cukru a 40 g vanilkového cukru. Navrch ešte poukladaj 170 g rastlinného masla Alsan nakrájaného na kocky. A teraz prichádza ďalšia zábava – rolovanie cesta. Snaž sa cesto rolovať pevne, aby si tam nevytváral zbytočné vzduchové bubliny. Na začiatku zaviň konce cesta donútra, aby ti jablká zo strán nevypadávali. Z cesta otrás prebytočnú múku, ktorá sa na cesto nalepila z plachty. Štrúdlu prenies na pekáč vyslaný papierom na pečenie. Zo skúsenosti ti odporúčam si na tento krok nájsť parťaka. Vo dvojici sa to bude tiahnuť lepšie. Cesto potri jedným rozšľahaným vajíčkom zmiešaným s 1 polievkovou lyžicou vody. Vrch posýp ešte 20 g vanilkového cukru pre takú lepšiu chrumkavú bodku na záver, rovnako však môžeš použiť aj škoricový cukor, pokiaľ škoricu obľubuješ. My sme škoricou posypali polovicu štrúdly. Štrúdlu na konci popichaj vidličkou po celej jej nohe a daj piec do vyhriatej rúry na 200 stupňov Celzia po dobu 10 minút. Následne teplotu zníž na 175 stupňov Celzia a peč ďalších 45 minút. Štrúdla by mala byť upečená do zlatohnedá, mierne sa nafúknuť a vrch by mal byť chrumkavý. Enjoy!